Povinné testovanie na týždennej báze porušuje ľudské práva. Vyhlásila to mimovládna organizácia Inštitút ľudských práv. ILP tvrdí, že dočasné obmedzenie niektorých ľudských práv a slobôd z dôvodu ochrany života a zdravia musí priamo súvisieť s účelom a rešpektovať integritu každej osoby. Nové predpisy sú však podľa nich v rozpore so zdravým rozumom a prejavom svoj vôle vlády. Citujem, zákaz pohybu v prírode pre osoby bez testu je neadekvátnym zásahom do ľudských práv a slobôd. Množstvo ľudí pracuje z domu alebo sú s deťmi, nemôžu teda nákazu ani teoreticky šíriť a preto nejestvuje dôvod, prečo by sa mali zúčastniť na testovaní. Koniec citátu. ILP sa hodla obrátiť na ústavný súd a vo veci už komunikuje s Európskym súdom pre ľudské práva. Tak niektorí ľudia sa potešia, keď sa obmedzia prechádzky do prírody. Nie každý sa trasie, aby mohol do prírody ísť. Odporom to povedal, nie každý. Môj muž napríklad, predtým, než sme sa vzali, mi sľuboval, že bude so mnou chodiť na prechádzky do lesa. Dokonca vraj budeme splavovať aj rieky. No, to začalo to splavovanie aj skončilo tým, že kúpil takú brožúrku s pádlem na vodu. To bol koniec splavovania a keď už ako manželka som mu povedala, či by teda sme nešli na prechádzku, tak on povedal, že slovo prechádzka nechcem v tejto rodine počuť. A bol rád. A teraz sa teší. Teší, že nemusí ísť do prírody. Tak niektorí ľudia by ale nemali mať slobodu pohybu, kým neabsolvujú test. Myslím, IQ test, no, lebo tam je problém. Tam je tlačová chyba. Nie je to zákaz pohybu v prírode pre osoby bez trestu? Ježiš, naozaj. Nemalo by to byť dobrovoľné. To by malo väčšiu logiku, nie? A keď no, aby to bolo nespravodlivé. Keď vás zastaví policajt, áno, a test na alkohol dá vám fúkať, vy nemusíte. Môžete to odmietnúť, ale ste posudzovaní, ako že ste píli. No tak, ale je to dobrovoľné, tak aj no. Tu neabsolvujem test, no tak ale potom musím znášať nejaký následok. A aký, to už sa spoločenská situácia... Nesmie chodiť medzi ľudí. Napríklad, lebo ohrozuje tých, čo samozrejme. Sú otestovaní. Nemôže byť všetky zákazy a nariadenia by mali byť dobrovoľné. Napríklad jednosmerka, ale by byť dobrovoľná, nie? No tak... Bo jazda v pravom jazdnom prúhu. A čo? Niekomu to vadí, no. Že je len jedným smerom. Tak. A niekým sa nájde odvážlivec a ide v ľavom jazdnom prúhu oproti diaľnici, lebo to je slobodný človek, no.